Ahojte všetci, vítajte pri ďalšom videu Kroniky záhad, moje meno je Zuzana a pripravila som si pre vás ďalšie video, tentokrát trošku iné ako tie, ktoré sú už na mojom kanáli momentálne. Pôjde o video, kde si budeme rozprávať o paranormálnych aktivitách alebo nejakých nevysvetliteľných situáciách, ktoré majú niečo v spojitosti s duchmi, ktoré sa vám udiali alebo niekomu vo vašom okolí. Neviete si ich dodnes vysvetliť, stále vám možno vrtajú v hlave a prídu vám celkom strašidelné. Rozhodla som sa ich tým pádom od vás zozbierať. Pár týždňov dozadu som mala, ak si pamätáte, na Instagrame presne oznam, alebo teda prosbu na vás, aby ste mi zaslali tieto príbehy. Ja som si ich aj počas uplynulých rokov ešte v minulosti ukladala do telefónu, takže mám veľmi veľa screenshotov, mám veľmi veľa správ od vás a rozhodla som sa do toho skombinovať ešte aj paranormálne príbehy z internetu, lebo ako možno niektorí viete, Reddit je plný takýchto príbehov. A niektoré stoja fakt, že za to. Takže zozbierala som vlastne všetky tieto paranormálne príbehy do jedného. Rozhodla som sa ich dať teraz takto do videa. Takže budeme si ich spolu čítať, a budeme na ne reagovať a budeme možno aj hodnotiť, ako veľmi strašidelné sú. A viem, že toto není livestream, čiže budem tu kecať pravdepodobne ja sama so sebou do kamery, ale teda budem rada, ak mi necháte možno nejaké komentáre dole pod video, a možno ešte ďalšie príbehy, ktoré vás napadli, na ktoré ste si spomenuli. No a strávime takto zo pár minút spolu, budeme si čítať, takže sadnite si pohodlne a poďme na to. Dobre, takže poďme na to. Ja už tu mám svoj vlastný drink. Je to výnimočne sirup s vodou. Sure, Jan. Poďme sa pustiť do tých príbehov a možno jedna logistická informácia. Ja som tieto príbehy spracovávala, respektíve hodila do jedného wordovského dokumentu, takže a bolo to, prísam Bohu, asi mesiac, dva dozadu, čiže si ich nepamätám a moje reakcie budú fakt, že úprimné, lebo toto video malo byť natáčané pred Halloweenom, lenže ako už možno niektorí viete, ja som ochorela, nestihla som to natočiť, bolo veľa práce v mojej práci, takže preto to natáčam až teraz ku koncu novembra a teda príbehy čakajú na mňa. Takže moje reakcie budú fakt, že prirodzené a nebudem tu nič fejkovať, prisahám. Takže poďme na to. Prvý príbeh prišiel od Nikoly z Česka, takže prišiel mi po česky. Tak budem sa ho snažiť prekladať do slovenčiny, tak ako to budem čítať, čiže nezabíte ma. Dobre, Nikola píše, mi napísala: raz u mňa doma bola bývalého priateľa kamarátka a v tej dobe sme sa asi videli po druhýkrát iba. Prespávala u nás spolu s ostatnými a sedelo sa s viacerými ľuďmi za jedným stolom, počúvala sa muzika, český rap, keby ste chceli vedieť, a všetci sme kecali. Zrazu táto kamarátka, zaujímajúca sa o nadprirodzené bytosti, cítila prítomnosť jednej tejto bytosti v miestnosti. Spýtali sme sa kamarátky, kto to je, lebo nás to zaujímalo. Kamarátka hneď na to začala túto bytosť hneď popisovať. Muž, starší, bez vlasov a s ľahkým strniskom. Potom ju po tomto popise chytil za rameno, tento neviditeľný muž. A nikdy jeho fotku nemala šancu vidieť ani na mojich sociálnych sieťach. Od doby, čo ma opustil, cítim jeho blízkosť. Je to môj strážny aniel. Kamarátka nejakým spôsobom zistila, že mu vadí jeho zlatý prívesok, ktorý som začala nosiť po jeho smrti. Po dobu, čo som prestala tento prívesok nosiť, mesiac, som postupne prestávala cítiť jeho prítomnosť. Od tej doby ho nenosím. Takže očividne kamarátka videla v miestnosti nejakého blízkeho Nikoly. Myslím, že tam nespomenula v príbehu, že o koho malo ísť. Tak asi kamarátka bola medium. Vraj títo ľudia vedia vidieť ľudí v miestnosti a vedia cítiť nejakú energiu, čiže to by bolo zaujímavé. Ja inak reálne pozerávam na YouTube, sú také videá, jedno z nich, respektíve seriál o médiách. Jeden taký seriál o médiách je Hollywood Medium. Je to taký mladý chalanisko, taký blondavý, ktorý chodí do domov celebrít a v podstate snaží sa nadviazať spojenie s ich blízkymi alebo kamarátmi, ktorí už nie sú medzi nami a teda vždycky im zdieľa nejakú informáciu. Čiže to je celkom zaujímavé. Neviem, či na Slovensku niekto to robí, alebo či je niekto vierohodný. A ešte vlastne jedna žena v Amerike. Zabudla som, ako sa volá, ale keď si vyhľadáte najznámejšie mediums v Amerike a nájdete tam ženu, ktorá má strašne veľký účes ako Dolly Parton a je blondiava, tak to bude ona. Tá je tiež celkom zaujímavá. Takže
odporúčam si pozrieť. Dobre, poďme ďalej. Ďalší príbeh je sú tu len iniciály BF, tiež mi to prišlo na Instagrame. Môj tatino zomrel, keď som mala 10. Moja 3-ročná dcéra, ktorá ho nikdy nevidela, povedala na fotke, že detko Olinka. Svokra a jej muž stále žijú. A vlastne dcéra povedala, detko Olinka je pekný. A na to som sa spýtala dcéry, že kde ho videla a ona mi odvetila, že hoci kde. Potom som jej otvorila fotoalbum so starými fotkami z môjho detstva a celá sa rozžiarila a ukázala na môjho tatina na fotke, že to je detko Olinka. A teda prečo detko Olinka? Tak Olinka bola manželka tohto detka, čiže danej fanúšičky mama. Takže preto detko Olinka. Babky Olinky muž. No, toto je celkom zaujímavé. Čítala som to už veľmi často, že deti ako keby poznajú svojich predkov, ktorých nikdy nezažili, alebo ktorí zomreli ešte predtým, ako sa tie deti narodili. Neviem, čo je na tom pravdy. Že vraj sa táto schopnosť detí stráca po rokoch, respektíve ešte v skorom detstve, ale musí to byť dosť šialené, keď toto vám povie dieťa. Takže nechcela by som byť pri tom. Ale teda zaujímavý príbeh. Dobre, máme tu ďalší príbeh od Kristíny a tá píše: Dobrý večer. Dobrý večer. Ja a moje sestry a mama vidíme už 4 až 5 rokov stále tú istú osobu, alebo čokoľvek, čo to je. Je to vysoké, celé čierne a má to klobúk. Už roky nás to straší a o niečo sa asi pokúša. Sestra raz mala sen, v ktorom s tou postavou hovorila. Postava mala v ruke kufrík a keď sa sestra spýtala, čo v tom je, odpovedala jej tá postava, že sú tam naše rodné listy a jednu z nás si to vezme. Snažili sme sa to už riešiť, ale bez úspechu. No a pokračuje to. Nezjavuje sa to iba v sne, ale bohužiaľ aj v realite. Oh Lord. Párkrát do týždňa vidím túto postavu niekde stať, ako na mňa pozerá. Myslela by som si, že len mi šibe, ale vidia to aj staršie sestry a aj mama. A nebohý člen to podľa mňa nebude. Akurát viem, že v rodine niekto robil s čiernou mágiou a to mohlo byť spúšťač. OK. Bovie, čo ste vyvádzali, ale nezavidím. Jedna vec je o tom mať sny a potom druhá vec to vidieť niekde, ja neviem, v supermarkete alebo tak. Takže snáď prídete na to, čo to je, lebo veľmi by ma to zaujímalo. Ďalší príbeh a mám to napísané, že z Redditu, takže nemôžem garantovať, že je pravdivý, ale teda našla som ho na Reddite a malo to veľa ohlasov, malo to veľa reakcií, teda vyzeralo to dôveryhodne, takže poďme na to. Príbeh z Redditu. Schody do mojej povaly už 3 dni páchli ako spálené vlasy. Veľmi zvláštne, pretože tak smrtila iba táto oblasť v dome. Na 4. deň som prišiel z práce domov tesne pred polnocou a len čo som prešiel dverami, mal som pocit, že mi niekto stojí za ramenom a dýcha mi na krk. OK, začína to dobre. Ten pocit bol taký silný, že som sa sprchoval s otvoreným závesom, pretože som mal silnú potrebu vidieť naokolo. Po sprche som bol trochu menej nervózny, až dokým som neprešiel okolo izby mojej 4-ročnej dcéry. Dvere boli zavreté, no počul som ju rozprávať zo spánku. Potom som počul hlasné buchnutie. Pomaly som otvoril dvere a našiel som ju, ako spí na prikryvke. A hromada plyšových zvierat, s ktorými sa bežne hrávala a aj zaspávala, bola rozhádzaná po miestnosti. Zasvietil som, poobzeral sa po miestnosti a následne ju skontroloval. Všetko sa zdalo v poriadku, tak som išiel do postele. Nasledujúce ráno som sa jej spýtal, či mala zlý sen. Ona mi odpovedala, citujem: áno, bol tam muž bez rúk a s omáčkou na tvári a stále sa mi smial. Povedala som mu, aby odišiel, ale on tak neurobil. Potom som sa zrútila naspäť na posteľ a zaspala som. Ja som sa jej na to spýtal, aká omáčka na tvári, čo ty myslíš? A ona: áno, omáčka červená ako špagety, čiže krv. No a tam vlastne končí ten príbeh. No asi sa dieťa rozprávalo s niekým v noci, s nejakým duchom, ktorý bol asi zakrvavený. A očividne, keď tam povedala, že ju zdvihol, alebo respektíve bola ako keby zdvihnutá a potom sa zrútila naspäť na posteľ a zaspala, to je celkom dosť divné a zvláštne, ale OK. Ďalší príbeh. Reddit. Opäť. Počul som, ako niekto uprostred noci asi minútu trasie mojimi zamknutými vchodovými dverami. Toto je akože zažila by som hocičo, alebo teda oželala by som hocičo, čo by sa paranormálne dialo v mojom byte, alebo dome, alebo hocikde, ale keby mi niekto počas noci začne trieskať dverami a kľúčkou, ako keby sa dobíjať ku mne, do bytu, tak akože nič.
nič, ja by som nevstala a asi by som zaliezla pod posteľ, zobrala si nejakú zbraň alebo niečo na bránenie sa, ale toto je proste vec, kde mám ja hranicu, že toto je akože na mňa moc. Ale okej, pokračujeme. Čiže uprostred noci asi minútu trasy mojimi zamknutými vchodovými dverami. Zobudilo ma to. Otvoril som dvere a môj pes začal šalieť a štekal ako blázon. Pozeral dole schodami. Zobudil som otca a išli sme dole. On býva na 3. poschodí a na 2. Tým pádom sme šli obidvaja na 1. Všetky dvere boli zamknuté. Svetlo obývačky však bolo zapnuté. V izbe mám navyše prechod medzi 2 časťami miestnosti, kde mám zavesenú zrkadlovú skrinku, ktorú možno otvoriť a uložiť do nej šperky a drobnosti. Vydáva charakteristický zvuk, ak ňou rýchlo pohnete alebo ju zatrasiete. Pred pár týždňami som počul, ako s ňou niekto trasie a zobudilo ma to. Na druhý deň ráno bola bejsbalová palka, ktorú mám pri posteli položenú na zemi. To bolo naozaj zvláštne, pretože palka bola opretá o stenu a spodná časť bola v škatuli plnej haraburdia. Ráno bola úplne na podlahe, ale škatula bola nedotknutá. Nuž, niekto tam má asi poltergeista, že mu manipuluje s osobnými vecami v miestnosti. Nepríjemné, hlavne dvere, búchanie vchodovými dverami, takže za mňa akože 10 z 10, alebo 9 z 10. Veľmi strašidelný prípad. Dobre, ďalší prípad. Opäť Reddit a teda píše sa v ňom: moja babka býva v dome, ktorý vyzerá ako z typického hororového filmu. Bielý starý dom na farme. To začíname dobre. Dokonca má v predzahradke drevenú sochu Panny Márie. A asi pol míle po ceste má aj cintorín. Dobre, to je perfektné kombo. A zvyčajne som spával v izbe na rohu na hornom poschodí, izba mojej tety. A v nej bola drevená hojdacia stolička. Keď som bol mladší, budil som sa, pretože som si myslel, že počujem, ako sa stolička hojdá, až som musel zobudiť babku a ísť spať do jej izby. Asi o 10 rokov neskôr sme sa s mamou a tetou rozprávali o tom, aký strašidelný je babkin dom. Teta začala hovoriť o tom, ako si myslela, že jej izba je strašidelná, keď bola mladšia, a preto nakoniec s mamou zdieľali izbu s jeho babkou. A povedala, že sa raz ráno zobudila a hojdacia stolička bola asi o pol metra bližšie k jej posteli a od tej noci sa stolička začala hojdávať každú noc o polnoci. OK. No, platí pre vás ponaučenie, nikdy si nedávajte hojdacie veci do spálne, lebo vidieť v noci hojdajúcu sa stoličku, ktorá indikuje pravdepodobne, že niečo alebo niekto na nej sedí, to je niečo asi, čo nechcete vidieť v noci. Čerstvo zobudený. Ďalší príbeh je opäť z Redditu. Píše sa v ňom: bol som ubytovaný v hoteli Flamingo v Las Vegas. Flamingo je najstarší hotel na vlastne Las Vegaskom stripe a má celkom dosť temnú mafiánsku históriu, ale o tom potom. No a uprostred noci som sa zobudil a videl som tmavú postavu pohybujúcu sa okolo nôh mojej postele a prichádzajúcu k posteli ku mne. Zapol som svetlo a uvidel som celú postavu muža v športovom saku zo 60. rokov minulého storočia a s krvou po celej tvári. Zakričal som odíď a začal som mávať rukou jeho smerom. Zrazu zmizol. Zobudil som priateľov v druhej izbe a povedal som im, čo som videl, a tí sa mi začali smiať. Nasledujúce ráno môj kamarát povedal, že potom, ako som zaspal, mu na hlavu kvapkala voda, ale na strope nebola žiadna prasklina. Wow, OK, toto by som nechcela zažiť. Myslím tú vodu. Nechcete, aby na vás kvapkalo z niečoho a neviete identifikovať, čo to je a odkiaľ to je. Takže celkom dosť strašidelné samo o sebe. Ďalší príbeh tu máme od fanúšika. Je to asi dosť starší príbeh, lebo nemám tu, že od koho bol poslaný. Mám tu len čisto screenshot. Takže v príbehu sa píše: keď som bola menšia, videla som takmer stále nejaké postavy. Niektorých som sa bála, iných zase nie. Úplne bežne som videla na rôznych miestach červené oči. No. Keď som opustila izbu, kde som ich videla, premiestnili sa za mnou. Ľudia, vy čo? Jaké príbehy preboha máte? Šialené. A budilo ma klopkanie v noci zo spodu postele. Nespávala som na poschodovej. Ešte lepšie. Sestra raz v noci videla, ako sa nado mnou znáša nejaká čierna postava a potom odletela oknom von.
No, veľa šťastia. Vidieť niekde červené oči, ktoré vás prenasledujú a hoci kam sa pohnete, tam idú s vami, je niečo, čo by som asi nechcela zažiť. Takže 70. Ďalší príbeh je tiež od fanúšika. Bohužiaľ neviem od koho, nenapísala som si od koho prišla správa, ale píše sa v nej. Trvá to už pár mesiacov, čo nám niekto alebo niečo chodí okolo domu v čase okolo polnoci. A je počuť len ťažké šuchotavé kroky. Urobí tak 20 krokov. Zvuk sa z ničoho nič objaví a rovnako na hranici domu aj zmizne. Nie je počuť, že by to išlo ďalej a zvuk krokov ustával. Jednoducho sa to ako keby rozplyne. Najhoršie to bolo cez leto pri oknách potvorených na vetračku. Zvuk krokov znel ako keby niekto alebo niečo ide po snehu a ťahá za sebou lopatu. Je to desivé. Ešte nikto u nás doma nenabral odvahu v danom momente odostrieť a pozrieť sa. Asi by som bola na tom rovnako. Nech sa deje vonku. Čo sa deje? Mňa to nezajíma. Dobre, ďalší príbeh je od fanúšika. Bohužiaľ neviem od koho, takže sa dosť ospravedlňujem. V príbehu sa píše: mala som podnájomničku, ktorá v ten deň odišla. Tešila som sa ako dobre, mám svoj byt pre seba, začnem zariaďovať obývačku a tak ďalej a tak ďalej. Urobila som si pohodlný večer, v posteli cider, oriešky, dobrý film a zrazu počujem vrzganie. Dvere do obývačky sa otvorili. Bala som sa vôbec pohnúť, píšem sestre a švagrovi, ale nejak ma veľmi nepodporili. Tak som vzala svetenú vodu, zapalila svetlo a išla obzerať. Po návrate do izby som nespala celú noc a pozerala na dvere. Kto sa tam myhne? Ráno som vstala, celá stuhnutá a nevyspatá. A odtedy deň otváram dvere do izby, aby som videla, keby niečo. Dobre, takže máme po príbehoch. Verím, že sa vám páčili. Verím, že to neboli až nejaké prílišné blbosti. Ja za dôveryhodnosť týchto príbehov nemôžem ručiť, nakoľko som ich nezažila. Sú to len príbehy, ktoré ste mi poslali, takže verím, že ste si ich vôbec nevymysleli alebo teda nezveličili. A teda dúfam, že sa vám video páčilo. Kľudne mi nechajte komentár alebo like. Prípadne mi napíšte vaše nejaké príbehy, na ktoré ste si možno teraz spomenuli. Kľudne ich nechajte v komentári. Niektoré možno aj prezdielam na Instagrame a vidíme sa tým pádom opäť pri ďalšom videu. A samozrejme, nezabudnite ma subscribovať. To je alfa omega, ale nie. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.